Ahojte, čaute, vítajte, hlásim sa opäť z Kanárskych ostrovov, konkrétne z ostrova Gran Canaria a konkrétne z mestečka Las Palmas. Ideme na raňajky. Miško už niekde raňajkuje a mi písal správu, že príde za mnou, tuto ti posiela moju polohu. Ale príde mi to zbytočne, ja si fakt chcem dať len ten croissantík s kávičkou, tak nechám ho tam niekde na pláži, niekde kde je, nech sa napapá a ja si dám iba túto croissantík. Dneska je hokej, hráme zo Dánmi. Hráme o postup vlastne do play-off majstrovstiev sveta. A myslím si, že je na čase Dánsku vrátiť ten debakel 5-0, keď sme to hrali, neviem už kde, a bolo to strašne smutné. A Ryško Lindner sa tam rozčuloval. Podávali, tak to som ešte nevidel ani Rusov za čas, ja neviem koho, Mikhailova do prdele. Pozdravujeme ťa, Ryško. Tak snáď sa to podarí a postupíme. Ide vlastne o všetko, keď prehráme alebo vyhráme po predĺžení, tak nepostupíme, a keď vyhráme, tak postupíme, že vlastne je to zápas o všetko, čiže také akože play-off ešte pred play-off. A toto ma baví, lebo je to mať šťavu a ja sa na to teším a dúfam, že Miško si to pozrie so mnou a ja ho zasvetím do takého fanúšikovského hokejového života. Jo. Alebo sa mi to nepodarí. A musíme sa Miška opýtať, že kde má šlapky. Ja som Miškovi poslal správu, že proste, lebo on není fanúšik hokeja a príde mi to také, že blokujem vlastne deň, že mohli sme ísť niečo objaviť. A hovorím mu, že akože je mi to ľúto, ale ja proste potrebujem pozerať ten zápas. A on mi odpísal, alebo nahral takúto hlasovku, hneď vám ju pustím, len si objednám raňajočky. Nádhera. Hola. Uno americano? Sí. En croissant, please. Croissant italiano? This one. Hot italiano? Yes, please. Croissantík mi zohrajú v peci, no to som ešte nevidel. Úžasné. Na rozdielu Barcelony, tam pamätáte si? Keď sa nevadí, že ju natáčam a usmieva sa mi do záberu. Priateľu, úplne kľudne, môžeme si povedať, že sa stretneme potom v hokeji a ja si to vtedy spravím svoj program do pohody. Takto nádherne to vyzerá. Na teraske, paráda. Som sa dostal na takú väčšiu uličku, taký bulvár. Aby ste sa trošku nadýchali atmosféry. Tak sledujte, čo som objavil, aké molo. To je veľmi zaujímavé. Viete si predstaviť, že máte v škole výučku a poviete si, že a dneska aj bude voľno, ideme na pláž. To musí byť super. Ihrisko pre decka. Wow. Páči sa mi to. Hej, guá, venga, ti te gusta eso. Claro. Compa, hay un tanto. Hasta la mía. Hasta la mía. Buena. Dobrý sú tí koks. No, Miško je dneska samostatná jednotka, on išiel niekde preskúmať mesto, poslal mi polohu a on je proste, že hodinu niekde v prdeli. Tak proste asi budeme dnešný večer tráviť každý sám, lebo ja som sa rozhodol a písal som mu niekoľkokrát, že idem sa pozrieť do Las Palmas, čo je na juhu ostrova. Objednal som si taxík na recepcii, bude to stať nejakých... Normálne to stojí, že 80-90 eur. Recepčný povedal, že mi to vybavil za nejakých 65. Tak som zvedavý, čo to bude za auto. Na dašenie. Ale pekné čisto je. Oh. ¿Cómo estás? Muy bien, estamos muy bien, gracias a Dios. Muy bien tú, thank you. Trochu bude sranda, že ako sa dostaneme naspäť, no ale to uvidíme. Thank you.
čistá turistická destinácia. Thank you, bye. OK, bye, bye. Tu je teplo ako v prdeli, no má 5 stupňov viac, ja som si dal dlhé kače. To nebol úplne najlepší nápad, ale bol to nápad. Takže, vítajte v Las Palmas. Ideme tu niekde blúdiť uličkami, ale najskôr by som sa trošku najedol. Tak celkom zaujímavé štrukturované to nákupné centrum, že hore dole. Po schodoch. OK. Ľudia, ten nákupak vyzerá tak nevinne. Ale to je nekonečne veľké. Proste x poschodí. Wow. Idem smerom k pláži a dostal som sa k ďalšiemu obchodiaku, ale vyzerá, že je zavretý. Je proste ako korona, no. Málo turistov, málo služieb. No a dostal sa tesne k pláži, tuto hore je nejaká promenáda. A tuto je výťah, že dole mám ísť. A vystúpili sme v nejakom nákupnom centre. Druhá zastávka, Šiša. Veľmi, veľmi dobrá príchuť. Povedal som typkovi, že strašne mi chutí, tak mi odporúčil, že volá sa to Blue Ice. Je to vlastne blueberry, čo je čučoriedka podľa mňa s príchuťou trošku šmrcnuté nejaký chladivý prízvuk. A mám to aj s krásnym výhľadom. Playa de Angles. Dýchačka atmosféry. Čínsky all you can eat za 8 eur, človeče. Tak to už čo je? Hola. Hola. Vyzerá celkom, že tam je toho celkom dosť. Neviem, či som sa dostal nakoniec alebo čo, ale tu je zaujímavá duna, ty kokos. Normálne je taká ako púšť, ty vole. A tu som na konci tej pláže, je tu také až desivé ticho úplne, že ešte tam všade je dobrá muzika a tu že počujete, jak vtáčiky čvíkajú. Trošku výstup. Čo to tu majú? To je nejaké dojče orientované nákupné centrum šplechnuté s trošku ako šmrcnuté sex shopmi a všeličím. Tak zaujímavá situácia, zastal som taxík, bol voľný, hovorím mu, že chcem ísť do Las Palmas, ale že to tam ma nezobere. A to bol taký starší pán, tak možno sa bál šoferovať, neviem, dúfam. Dúfam, že natrafím na niekoho iného. Idem naspäť k tomu nákupnému centru. Ja som to tu chcel trošku pochodiť, ale je to tu také, ako nie je to koncentrované všetko na jednom mieste. Neviem presne, kde je nejaký nočný život. Idem naspäť do Las Palmas, teda dúfam, že sa tam nejako dostanem. Ste tam ma berie taxikom. I'm just talking to my camera. It's okay, I'm just talking to my camera. Kamera. It's okay. Very good, very good. Teta nevie vôbec po anglicky, ale dohodli sme sa, dala mi telefón, napísal som jej adresu, povedal som jej 70 eur a hovorí, ideme. Nádhera. No problém. Teta trošku poblúdila, lebo nevedela ísť podľa navigácie a ja som to až neskôr pochopil.
keď minulá odbočku, čo je to tam písalo, tak som zapol navigáciu na svojom telefóne a ukazoval som jej doprava, doľava. Bola zlatá, išla so mnou dlhšie, lebo sme sa otáčali veľakrát, ale proste trvala na tom, že mám zaplatiť iba tých 70, aj keď to tam ukazovalo mnoho viac. A dokonca sa mi ospravedlňovala a hovorila, že nech sa nehnevám, že aby som mal krásnu dovolenku a že ja som jej povedal, že ja nič sa nedeje, že veľmi pekne ďakujem za ochotu a že jej prajem, aby šťastne prišla naspäť, aj keď neviem, či mi rozumela, ale bolo to milé. Budem veľmi rád za like na video, budem rád, ak dáte odber, zvonček, ak ešte nemáte, budem sa veľmi tešiť, ak toto video budete niekde zdieľať, alebo ak napíšete nejaký komentár, a samozrejme môžete aj to, pretože tie komentáre, oni veľmi pomáhajú, napríklad aj tie lajky a tie zdieľania, oni pomáhajú tomu algoritmu, aby sa to video dostalo viacerým ľuďom, aby im to ten YouTube ponúkol a v tom prípade to bude mať viac hľadnutí, mňa to bude viac baviť, bude ma to viac tešiť a tým pádom ma to bude motivovať ten obsah pre vás robiť taký ako keby proste vo väčšom rozsahu, kvalitnejší. A ak máte chuť, môžete ma podporiť aj na kofičku, môžete sa stať členom tohto kanála už od 1 eura mesačne, čím zabezpečíte to, že ma to bude baviť o mnoho ešte viac. A že budem stále točiť a neprestávať. Zatiaľ ma to stále baví, ale je to hlavne vďaka vám. Ďakujem veľmi pekne, toto bol Ondrej Volker z Trenčína, momentálne teda z Kanárov. Ahojte.